Upratovanie hrou s Fíhou. Ahoj, detičky. Darí sa vám upratovať izbičky? Dnes vám ukážem, ako upratujem knižky, CDčka a DVDčka. Poďme na to. Určite viete, že som Fíha, škriatok, ktorý v knihe býva. A aj ja mám veľmi rada knižky. Je veľa možností, ako ich uložiť. Môžete ich poukladať do poličky podľa veľkosti od najmenšej po najväčšiu, podľa farieb alebo podľa druhov. Je dobré, aby bolo vidieť názov knižky, aby vaši rodičia vedeli prečítať, ako sa knižka volá. Odporúčam vám dať knižky na stojato, lebo keby ležali a vy chcete vytiahnuť presne tú, ktorá je úplne na spodku, môžu vám popadať na nožičku alebo inak znepríjemniť čas pred čítaním. Tých možností je naozaj veľa. Ja vám ukážem, ako ich mám uložené ja a ako viem, ktorá má kde svoje miesto. Knižky mám rozdelené do rôznych kategórií. O zvieratkách, náučné knižky, spevníky s notami a tak ďalej. Pri upratovaní hračiek rada používam upratovacie nálepky. Takéto som vyrobila pre mojich fanúšikov, aby ich upratovanie viac bavilo. Ale môžete si ich vyrobiť aj sami z farebného lepiaceho papiera. Postup je nasledovný. Roztriedím si knižky do kategórií a určím farbu nálepky, ktorú budú mať. Nálepku nalepím na knižku a rovnakou farbou označím aj krabicu, v ktorej budú mať svoje miesto. Je to veľmi jednoduché. Po dočítaní knižky sa pozriem na nálepku a presne viem, kam knižka patrí. Takisto postupujem aj pri ukladaní mojich CDčok a DVDčok. Určím farbu nálepky, nalepím ju na škatulku a DVD mám vždy roztriedené tak, aby som sa v nich vyznala. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite mi dať páčika a kliknúť odoberať. Poteším sa aj milým komentárom. Ak ešte neviete písať, môžete mi poslať smajlíka alebo srdiečko a ja budem vedieť, že vás moje video potešilo. Všetky fíhovské hračky, bábiky, knižky, CDčka a DVDčka kúpite najlacnejšie na www.fihatralala.sk.